Chápeš? A potom prišiel s takou obrovskou kyticou tulipánov a s mega obrovskou krabicou veterníkov. Chápeš, musela som ho odpustiť. Vieš, aké boli tie veterníky? Chrumkavé, taká dobrá náplň, sladké. No to sa naozaj kvôli tebe vykašľal na celý výskum. Je to trošku škoda, Jarka. A čo? Bude mať inú príležitosť a iný výskum, nie? Hlavne s niekým iným. Presne. Však Beuš, čo som mala robiť? Však videla si, ako sa na neho pozerala, nie? Hej, minulo to k Honorovi. Čo? A čo s tým Honorom? Nič. Teda iba, že kúka po každom použiteľnom chlapovi v tejto nemocnici, nie? Áno, presne. Jaroš. Zlátko, ahoj. Hľadala som ťa, chcela som sa opýtať, čo by si chcel dnes večer robiť. To, čo povieš ty. Nie, ja by som naozaj chcela vidieť, čo by si chcela robiť ty. Jarka. Áno. Aj tak ty rozhodneš najlepšie. Dobré ráno. Dobré ráno. Dobré. Kamil, môžeš na chvíľku? Isté. Máme čas. Prosím ťa, premysli si to ešte. Potrebujeme 5. do partie a ja neviem zohnať nikoho ani z polovice tak nadúpaného, ako si ty. Kvieti, mne to teraz naozaj nevyhovuje. Vieš, aká to bude bomba, keď to vyjde? Viem. Ale ja už som sa rozhodol. Fajn. Keby si sa náhodou prerozhodol. On sa už rozhodol. Teraz to povedal. Kamil, že? Žiadosť sa musí podať do dnešného večera.